3.3. uzreli svetlo tri prasiatka. Reč je o unikátnej detskej rozprávkovej knižke zo slovenského vydavateľstva Buvik, ktorú uviedli do života v Piešťanskej knižnici. Dvojknihu, ktorá z jednej strany prináša rozprávku Margity Príbusovej o troch prasiatkach a z druhej strany príbeh Márie Rázusovej Martákovej Ako šlo vajce na vandrovku, zdobia ilustrácie Vlada Krála. Pracoval som na tejto knižke v lete roku 2015 a trvalo mi to tak približne 3 mesiace. Ani neviem presne, kde som čerpal inšpiráciu, ale ja bývam na dedine, takže prasiatka tam vyjdá. Nemali sme veľký problém pri výbere, pretože poznáme ilustračnú tvorbu, aj voľnú tvorbu Vladimíra Krála, ktorý sa vyznačuje obrovskou dávkou takej láskavosti ku každej ilustrácii a každú ilustráciu robí priam ako dielo, ako obraz. Čiže môžeme povedať, že tie knihy sú plné originálnych, krásnych obrazov. Podujatie Tri prasiatka na vandrovke bolo spojené s dramatizáciou v podaní Dua Bábko herečiek Barbory Zamiškovej a Viktórie Jenčkovej, ktorých bábky a kostýmy postavičkám akoby z oka vypadli. Tie zvieratka ostatné, aj tri prasiatka, aj kostýmy robila Mária Stanko. A ona ma poprosila, aby som ja vyrobila tieto masky pre deti. Tak ja sa teším, že na to tak pekne reagovali. No, je to vlastne k rozprávke, ako išlo vajce na vandrovku. A ako sa vám robilo podľa ilustrácií Vladimíra Krála? Výborne, lebo boli veľmi vtipné a krásne tie ilustrácie, takže keď je niečo také... Som mne sa o mnoho lepšie robí, keď niečo také veľmi pekné a také, aj to bolo zábavné veľmi. S vydavateľstvom Buvik spolupracujeme už vyše 10 rokov, takže vždy, keď vydajú nejakú novú knižku, tak príde k nám do divadla a my už vymýšľame, čo s ňou a ako ďalej. Tým, že robili sme knižku o kozliatkách, Vládko Král, ktoré ilustroval, tak sme už vedeli, že to bude sranda, že sa nám bude robiť dobre, aj s tými obrázkami, aj s tým textom. Druhákov zo základných škôl z Piešťana Sokoloviec rozosmiali doslova do popuku. To sú smiešné, tá Zuňo, Puňo, Hruňo. O vajce na vandrovku. Bola ešte aj druhá rozprávka a tá sa volala ako? O troch prasiatkách. Páčilo sa mi obidve. Čo sa ti potom v tej druhej rozprávke najviac páčilo? To vajíčko, potom všetky zvieratka. Knižku o troch prasiatkách uviedli vydavateľky s ilustrátorom do života symbolicky. Tak ako si tretie prasiatko postavilo domček murovaný a ubránilo sa tým pred zlým vlkom, ktorý ho nedokázal sfúknuť, krstilo sa vozíkom tehál. Oh, výborné. No poďte si aj vy potehniť. Unikátne dielo, v ktorom je jedna rozprávka vždy hore nohami a pri jej čítaní je potrebné knižku otočiť, je v Buviku už druhou dvojknihou. Vlado Král podobne pred 3 rokmi ilustroval knižku, ktorá ukrýva z jednej strany príbeh o poslušných a z druhej strany o neposlušných kozliatkách. Dostali sme oznámenie, že knižka o kozliatka bola vybratá medzi 100 najkrajších knižiek, ktoré vyberá medzinárodná inštitúcia IBI a bude zaradená do zoznamu 100 najkrajších kníh za rok 2016 a tým pádom bude vlastne knižka Kozliatka súčasťou putovnej výstavy, ktorú IBI organizuje po celom svete. Toto ocenenie, ktoré patrí, alebo teda ktorému sa dostane 100 najlepších ilustrátorov a autorov za dvojročné obdobie, tak tomuto oceneniu práve sa tešíme vďaka Vladovi Královi, ktorý ho získal. A taký zápis na tú čestnú listinu IBI sa uskutoční v auguste na Novom Zélande v meste Auckland, kde bude svetový kongres IBI. Na divadelnú dramatizáciu knihy z vydavateľstva Buvik sa v Piešťanoch môžeme znovu tešiť už čoskoro. Program festivalu rozhlasových rozprávok Zázračný oriešok, ktorý sa bude konať 17. až 20. mája, ponúkne ešte oveľa viac.